musím sa priznať, veľmi rád pozerám Inkognito, hlavne začiatok. Pretože ja vlastne, keď sedíme v štúdiu, neviem, ako to, nepočujem, čo hovoríš. A to ma vždy zaujíma, fascinuje, ako to štartneš. Pretože to je veľmi veľa epizód, ja neviem, koľka je teraz. Majster štartu. Presne. Niekedy mám dlhú zápalnú šnúru, niekedy mám pokazený štarter. Oni niekedy vrčím už od včera. Vlado, už sme zažili aj, že si mal 8 krátkych. Áno, 8 nie. Nie, nie, tak ale preháňam sem, samozrejme. Tam, chceš si vyskúšať jeden taký nástup? Zatleskame ti, fakt. Kto? Ty. Prečo ja? No, lebo sa tak na teba pozerám. Ja nie. Tak niekde radšej pán Hudec. Ale čo?